Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Posledné dva roky boli náročné pre mnohých z nás, ale určite najmä pre lekárov, pretože COVID mnohým z nich zmenil, skomplikoval prácu a prinútil aj mnohé sestry a iných členov personálu odísť. A o nedostatku personálu v intenzívnej starostlivosti sa dnes budeme rozprávať s pánom primárom, doktorom Jakubom Hložníkom z Univerzitnej nemocnice svätého Cyrila a Metoda v Bratislave. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán doktor, vy ste anesteziológ. Ako tie posledné dva roky zmenili vašu prácu? Keď si tak pozriete dozadu, ako by ste ich zhodnotili? Tak určite hlavne ten COVID nám to dosť skomplikoval, tú našu prácu. Bolo to dané hlavne tým, že my celý náš odbor je zameraný na akutnú medicínu. Čiže my sme okrem tých našich pacientov akutných mali navyše tých covidových pacientov. Ono, povedzme, tie iné odbory mali to šťastie v úvodzovkách, že vedeli, povedzme, zastaviť operácie alebo vedeli si to nejako upraviť a my to nevieme, lebo ku nám prichádzajú pacienti, tak povedať, z ulice v životohrozujúcom stave. Čiže my sme vlastne robili aj to a navyše nám pribudol ten COVID. No, to nás prakticky úplne zavalilo na tých oddeleniach ARA a jednotkách intenzívnej starostlivosti. Aká bola starostlivosť o týchto pacientov? Bolo to náročnejšie ako starať sa, ja neviem, o ľudí po porážke alebo o ľudí po úraze? Bol v tom nejaký rozdiel, teda okrem tých Fandrov. Principiálne je to podobné. Ono, keď ten pacient na omalé plucnej ventilácii, tam samozrejme to by sme teraz museli ísť do detailov, že pacient, ktorý nemá plucnú patológiu, sa ináč ventiluje ako pacient, kde primárne sú posunuté plúca, ako pri COVID-e, to tu nebudem rozoberať, to sú už odborné veci. Ale bolo to náročné, áno, tie skafandre, to bolo dosť náročné pre nás, hlavne pre tie sestry, lebo si zoberte, že oni vlastne boli 12 hodín, oni mali 12-hodinové smeny, čiže oni boli 12 hodín u tých pacientov. Samozrejme, striedali sa, ale není to také, ako viete, musíte sa vyzlieť znova obliecť, že tá práca bola veľmi náročná, hlavne v noci. To bolo akože pre tie sestry naozaj, že úplne ako brutálne to bolo pre nich. Takže je to iné. Potom samozrejme, čo sa týka tie liečby, trošku iné to bolo. Bolo to náročné aj tým, že to je niečo nové pre nás. To bolo nové samozrejme. A bolo to náročné možno aj tým, že dosť vysoká úmrtnosť tam bola tých pacientov. A taký nezvyk, čo bol teda pre nás, že dosť veľa mladých pacientov, s čím sme sa my predtým nestretali v takom rozsahu, aby toľko takých mladých ľudí, relatívne mladých, aby umieralo. Čiže bolo to náročné, toto aj na psychiku zrejme? Aj na psychiku to bolo, hlavne my sme tak zvyknutí, že poviem, že otrli ako sme, ale tak hlavne tie sestričky niektoré to dosť znášali ako tie prvé chvíle, lebo predsa to sú ženy a keď videli toľko ľudí umierať, ako bolo to dosť zle. No. Keď sa, pán doktor, vlastne začali tí pacienti pribúdať, spomínate si nejak, čo ste si vtedy mysleli, že koľko to bude trvať, ako dlho to vydržíme? Rozmýšľali ste nad tým vtedy? No, rozmýšľali sme, lebo samozrejme, to sa možno potom vrátime k tomu zase, alebo respektive teraz môžeme k tomu prísť, že ten personál není to v rúžovom stave, nebolo ani na začiatku toho tej pandémie. A vlastne my sme išli tak na hranu, respektive teraz ideme už, keď ten COVID tu nebol, áno. To proste vždycky tak bolo, že nejak sme boli na hrane, tak sme rozmýšľali, že koľko to bude trvať, ako to, kedy to skončí. My sme dúfali najprv sme tomu, poviem pravdu, že sme tomu nemoc tak nedôverovali, že to naozaj také vážne, keď tie správy z Talianska chodili, tak bolo to také pre nás ďaleko, to bolo, neverili sme tomu, no ale už keď to došlo, ja si pamätám prvého pacienta, keď nám donesli z Trnavy takého, tak sme pochopili, že to asi bude niečo iné a bude to horšie. A tie sme nevedeli najprv, viete, tam bol aj strach, sme sa báli, že jak tam môžeme chodiť, či sa nenakazíme, aký to bude mať priebeh, lebo tá vlna, čo bola, tak tam v podstate nám vozili takých pacientov, dosť rýchlo umierali, ako to bolo dosť zle. Čiže bol tam aj taký strach, ako asi o vlastné zdravie. Plus samozrejme, bolo to dosť zaťažujúce, vlastne museli sme navýšiť nočné služby, to je dosť ako vyčerpávajúce, no tak ako každý sme chceli, aby to skončilo. No, čo najrychlejšie. Vtedy asi neprichádzalo do úvahy, že by si niekto zobral voľno alebo nejakú dovolenku a keď sa napríklad stalo, že niekomu z toho personálu sa, neviem, stalo niečo v rodine, ochorel mu niekto a tak ďalej. Vyskytli sa tam aj takéto situácie, keď ste boli na hrane teda? No bolo to zle v tom, že my sme sa aj triasli, že ježiš, len teraz nech niekto neochorie, lebo kto bude za ňoho robiť, viete, tam. A bolo, my sme v podstate, u nás sme dosť dbali na tie opatrenia, to znamená u nás na ARE, my sme dodržiavali tie respirátory hneď od začiatku,
ale ako nemyslím priamo u toho pacienta, ale mimo, ako keď sme mali spoločné sedenia a takéto veci. Čiže my sme sa naozaj, musím zaklopať, my sme sa vyhli ako iné. Boli také prípady, medializované to bolo, že vypadli celé oddelenie. Ja viem, že jedno oddelenie na jednej nemocnici, tam sa točili dva doktori, ktorí ťahali služby. A si zoberte, že by nám vypadlo 3-4 doktori, alebo vypadli by 5, a vy nemôžete z ára odísť nechať tam tým pacientov. Čiže to by sme ťahali obdienky, asi to neviem predstaviť. Mm-hmm. A hovorím, najhoršia bola tá druhá vlna vlastne. To bolo extrém. To nás zavalilo, vtedy ešte nebolo ani nejaké očkovanie, ani sa tak ne... No, tá prevencia bola taká... Čiže to sme boli úplne zavalení. To bol ten anglický variant. Delta bola tretia vlna potom, uh-huh. Tak, no. Jasné. To bola tá tretia potom, k tomu sa môžeme dostať, ale táto druhá vlna, to bolo úplne zle. My sme museli kvázi reprofilizovať naše áro, ktoré má za bežných okolností 7 lôžok, áno. Tak sme museli, tam sme pridali 3 ventilované a plus iska mala 20 lôžok. Tam sme mali 11 ventilovaných covidových. Na iske sa neventiluje. Tam sa ventiluje teda na našej, jasné, na Antolske sú niektoré isky. Tak tam sa za normálnej okolnosti neventiluje. Moc 1-2 pacienti, keď je obsadené AR, alebo keď sú nejakí pacienti v terminálnom stave. Tak to bolo úplne, a hlavne my sme to nevedeli pokryť lekármi. To bolo nielen sestrami a lekár, že ja neviem, jeden lekár nemôže mať, viete, v službe 20, my sme, jeden čas bolo 21 ventilovaných pacientov a na to boli dva lekári v službe. To bolo proste, to bolo hrozné. Za normálnych okolností by mal mať lekár koľko tých, viete, pacientov? Viete, za normálnej okolnosti by ako cez deň 3-4 ventilovaní pacienti. V nočnej službe je tam na oddelenie intenzívnej medicíny jeden lekár, tam je 7 lôžok. 7. Tak ako tých 7 sa dá, ale je to už také, no je to na hrane. No ale tam neviete zabezpečiť, aby dvaja tam boli tí lekári. Ale toto bolo, to bolo, že my sme boli dva, že jeden mal 10 náre a horšie, že vy ste mal, lebo bolo 7 bielých, 3 červený náre a 11 červený na iske. Čiže vy ste sa aj prezliekali. No, my sme mali zle to, že bolo na dvoch miestach, nebol priestor, čiže mali, ventilovaní boli v dvoch vlastne priestoroch. Čiže tí pacienti, vy ste sa museli prezliekať, zároveň vás ešte volali hore, tam boli taký, to bolo reprofilizované COVID oddelenie, ktoré... tam boli tí ľahší pacienti. Ale aj, tam sa niekto no, zhoršil. Ale viete čo, tam už boli takí pacienti, ktorí by za normálne okolnosti boli na iske. Uh-huh. Boli na vysokopretokovom kyslíku. My sme si už nemohli dovoliť mať pacienta na vysokopretokovom kyslíku na iske. Tam boli pacienti na umelej plucnej ventilácii. To bolo tak. To bola tá druhá vlna. To bolo úplne, že to bolo... To dúfam, že sa už nikdy nezopakuje. Tá tretia vlna... Tá bola tiež zlá, ale nebolo to také, ako toto už. Tam už potom... bolo veľa ľudí, pomerne veľa očkovaných, relatívne veľa. Bolo očkovaných, áno, bolo zaočkovaných, čiže my sme ten problém, ale tiež to bolo, viete čo, lebo už sme nevedeli navýšiť tie služby, iba cez víkendy sme dokázali zdvojiť. Cez týždeň to už nešlo. To... Uh-huh. A viem, že ja som mal napríklad v jednej službe, tu som mal 10-12 ventilovaných sám, akože 12 ventilovaných pacientov sám. A to vás volali potom ešte na to oddelenie hore. Čiže 4-krát viac, než by ste mali mať. No, to bolo akože, to bolo zle. To nemáte šancu proste sa nejakým spôsobom venovať každému. Musel sa človek nejaké priority stanoviť, že tento pacient, henten, a keď vám niečo doniesli ešte, viete, iné, tak to... Mysleli by ste si, že dôjde niekedy k takémuto stavu u nás? Nie, to raz sa mi stalo, ešte keď som začínal, že som mal 10 ventilovaných, to si pamätám, to vtedy sme zaplnili jar a plus nejakých nám doniesli, to boli bežní, ale toto sa stalo, že to bolo 2 dní. Potom sa nejak podarilo to nejak ukočírovať, ale aj keď boli tie chrípkové epidémie, to bolo také, že to bolo v rámci, viete, vracím tých 7 pacientov, jeden tam bol a vlastne to boli väčšinou pacienti, ktorí boli chronicky chorí a my sme akorát našli tú chrípku, ten vírus a zároveň ku nám už keď došlo, už mali bakteriálnu bronchopneumónu, čiže ono, toto sme nečakali, no takúto vec, to... Pán doktor, ako na to reagovali, dajme tomu, sestry, lekári? Rozhodli sa niekedy niektorí odísť aj počas toho covidu, že si povedali, ja už to nedám, ja to nezvládam, prepáčte, odchádzam. Boli takí? Viete čo, nejaká lekárka, áno, ale ako sestry nie. To boli, to fakt ako musím ich pochváliť, oni makali, aj teraz makajú. To tie dievčatá fakt si zaslúžia obdiv, lebo to, čo oni tam ako zvládli ako počas toho covidu, to bolo fyzicky náročné a psychicky pre nich ako veľmi. Hovorím, 12 hodín tam býde a my sme tam, lebo lekár, viete, lekár chodí tam, ide tam. Čiže ja som sa tam prezliekol, bol som tam chvíľu, keď bolo niečo treba, vizity sme tam robili v tom covide, potom niečo s liečbou, tam musíte veľa... Problém je to, že veľa je administratívy. Ono, viete, keby som nerobil príjmy, prepušťačky a bodoval tých pacientov DRG, tak teraz to preženie, môžem tam mať 20 ventilovaných pacientov, keď nemusím nič písať.
To je taký sen medicíny, že riešite iba to, ale bohužiaľ všetko musí byť na papieri, však môže byť súdna dohra, alebo to nikdy neviete. Čiže toto je veľký problém. No a tie dievčatá majú aj to, majú aj veľa administratívy, sú zaťažené. Plus, samozrejme, oni tam museli byť nepretržite. Tam ste nemohli odísť, ako tam bola nepretržite služba na áre v tom covide. To nemohla, že odíde a tam pacienti na ventilátore. Bolo naozaj tak, že si niektoré poplakali, že bolo to také, že náročné boli, naozaj. Áno, boli, áno, že keď vyšli von, tak už tak niektoré, že som povedal im, že si poplakali, áno, že to sa nedalo, lebo povedzme, keď mala dve nočné, že nejaká aj vypadla, potom dve nočné za sebou. A to... No ale to, keď sa vrátime, to teraz je podobná situácia. No, som sa práve chcela opýtať, že dobre, tak akože toto ste prekonali, čo bolo naozaj teda na hranici asi síl a trvalo to dlho. A aký je ten stav teraz? No dosť, ako odišli sestry, hlavne z jednotky intenzívnej starosti. Náš náre je to také stabilizované, by som chýbajú tam tiež. A zoverte si, že jednotka intenzívnej starostlivosti, tam je podstav 18 sestier. Tak som si zisťoval, áno, minus, samozrejme tam... Dobre, tie normatívy, respektíve tá systematizácia sa povedzme nikdy asi nedodržovala úplne, že 45 by tam malo byť, áno, tak nikdy to, ten problém bol vždycky. To, keď som počul tie staršie vrchné, že to bolo ešte pred 80, furt nedostatok personálu, a toto asi nebolo nikdy, že už je problém, že tá sestra vlastne už to prevyšuje vlastne možnosť, aby sa starala o tých pacientov, ale viete, tam v noci vám zavolá, že príde ďalšia, oni sú už na hrane, už nevedia, kto sa bude starať o to. To už ide tak ako na hranu toto. Keď tie sestry odchádzali, keď ste hovorili, že odišli, čo hovorili, čo uvádzali ako dôvod? Prečo šli preč? Tak tam je viacej dôvodov, to nie len, že COVID, alebo teraz by som to nezvaloval všetko na COVID. Asi, že tá práca to bolo navyše, tak to u niektorých to bolo povedzme taký posledný akože klinček, že bum, že už stačilo. A potom niektorí sú také, že chceli povedzme kvôli rodine, že už to bolo neúnosné. A problém je taký potom, že vám keď odíde nejaký počet sestier, tak tá časť tam je, ale ty by chceli robiť, ale už sa dostalo do tej situácie, že že oni začnú oveľa viacej ťahať. To sme už aj na áre mali raz takú situáciu, potom sa nám to nejak zlomilo k dobrému. A vlastne oni potom neodchádzajú kvôli peniazom alebo kvôli tomu, že sa im tam neľúbi tá robota, ale nevládzu už. Uh-huh. Tam teraz odišli nejaké sestry, čo mi hovorili vrchné, že si zoberte, že oni nešli hľadať si miesto na pol roka ako doma, že už majú to pokrk. Si proste potrebovali oddychnúť. Tak, lebo nemôžete mať nočnú denku, nočnú, dokonca dve nočné za sebou, tak toto ide, to proste... To není, a to sú možno, že slobodné dievčatá, zoberte si, že majú rodiny. Niektoré také, čo už mali deti, že chceli ísť, povedzme, išli do ambulancie alebo nejaké súkromné, neviem, sa niečo otvorilo, tam išli. Takže... Ale je to jednoducho náročná exponovaná práca a keď ešte vypadne čas personálu, tak už je takmer nezvládnutelné. Oni tie dievčatá to majú radi, tú prácu, sa im to páči. Tam je také gro, také tuhé jadro, oni sú tam stále, ale už aj ich to začína zasahovať, lebo nemajú voľno. Oni nemôžu si zobrať dovolenku. Alebo si zoberte, že zoberú si dovolenku teraz 2 týždne a potom ťahajú s prepačením jak mulice za tie ostatné, čo si zobrali a prídu z dovolenky a tu máš a tá dovolenka, ten oddych je hneď preč, lebo oni sú také rozbité, že za 2 týždne proste sú tam, kde boli predtým, si neoddychnú. No je to... To znamená, že to, že skončil COVID, kvázi skončil, neznamená to, že oni mohli ísť na dovolenky a môžu oddychovať priebežne. Nejde to. Problém na tých jednotkách, to je problém. Co sa týka anestézii, ára a jednotky intenzívnej starostlivosti. Máme teraz problém to, že samozrejme zostali kopu ľudí, sa odkladali operačné výkony, ale z objektívnych dôvodov to není, že ak sa šíri, že my sme ne. No zoberte si, keď máte všetkých anesteziologov na covide, sestry, my sme sťahovali anesteziologické sestry, čo sú, čo chodia uspávať, viete, s doktorom za nenachcelu, tie sa sťahovali na tie isky a na ára, tam vypomáhali. Tak potom objektívne nemal kto chodiť uspávať, ako to ne, že tam čo rozprávali, že my nechceme a nechce, to sú absurdity. Áno, to bolo kvôli tomu, že jednoducho ten personál nebol. No lenže teraz to sa kopilo, čiže tí pacienti samozrejme čakali, tak teraz my to všetko dobiehame. Čiže zrovna tie sestričky, ktoré tam makali, tak teraz zase nejak to voľno nejak nevychádza, lebo sa dobiehajú tie operačné výkony. Napríklad teraz my ideme taký operačný program cez leto teraz počas dovolenia, ktoré sme nikdy cez leto nerobili. Taký veľký program. No a my musíme pokryť každú salu lekárom a sestrou, čiže oni nemôžu odísť preč. A potom, čo sa týka ára a iska, tak to sú akutné, viete, tam sú niektoré oddelenia, ktoré sa zavrú na leto, áno, lebo nebyli sú sestry, idú dovolenky, no ale naše si nemôžu, my nemôžeme zavrieť áro ani isku, nemôžeme zavrieť, no ani operačné sály.
Pán primár, keď vy ste hovorili, že bola fluktuácia nejaká toho personálu aj predtým, ale bola aj ku vám, aj od vás. Teraz no, je už len od vás. Áno, však to bolo tak, tak sme sa o tom bavili, že to si ešte mohol vybrať, že aká sestrička, ktorá sa vám pomaly páči. Áno, tak to bol, ja keď som nastúpil, áno, to je už dosť veľa rokov. Čiže bola to prestížna práca. Tak jasné, že tam chodili tie sestry, baby chodili, nastúpili, proste niektorým sa nelúbilo, alebo neviem, proste to je dosť náročná robota na tom ára, na tej iske, tak išli potom niekam inde. Vždycky došla nejaká druhá, no a teraz za posledné roky ako odíde a nepríde žiadna, lebo tie školy neprodukujú toľko, respektíve sa zmenilo to školstvo. Áno, tam my sme mali sestry ešte vtedy, keď boli tie stredné zdravotné školy, tie klasické tie sestečky v tých šatoch, keď to končilo. Tak to bolo, teraz to už není. Teraz, áno, teraz sú tie stredné školy, ale výjdu z toho zdravotní asistenti, čiže tí nemajú, aj keď oni vedia veľa, povedzme to, čo sestra, sú šikovní, ale nemajú tie právomoci ako zdravotná sestra, čiže nemôže ani tá vrchná ju dať do služby, že dá dvoch zdravotných asistentov. Musí tam byť sestra, čiže je to problém. No, takto. Pán primár, keď sa stretávate s kolegami, možno z Čiech, z iných krajín, oni sú na tom ako? Sú na tom tak zle ako my, alebo aspoň o niečo lepšie? Ja myslím, že takto teraz sme nikde neboli za tie 2 roky, poviem pravdu, lebo tie kongresy, respektíve toto bolo všetko cez nejaké online, ako kvôli tomu sa nechodilo, ale ako tá situácia, keď som sa bavil s kolegami, ktorí robili napríklad vo Veľkej Británii, áno, tak oni tiež mali problém so zdravotnými sestrami a s lekármi, ale oni to urobia tak, že ja som sa pýtal, že koho prosím ťa, ste tam, že z Tajska, áno, napríklad Tajčanky tam mali zdravotné sestry. A tu je fúr nejaká... Profesor Krčmery hovoril, že tam sú velikánske univerzity, obrovské, ktoré proste v tej Ázii naozaj ako produkujú. Veď zase personál. To je, ja nechápem jednu vec, ja by som aj povedal toto, že prečo tie dievčatá to nechcú robiť, lebo ono platovo to už není, ja nechcem teraz hovoriť, že to je nejako super, ale není to až tak zle a tá práca má nejakú prestíž, je to, že prečo radšej idú, ja sa čudujem robiť nejakú servírku, áno, prečo nejdem to teraz porovnávať, ale prečo nevyštuduje, povedzme, tú vysokú školu, tú zdravotnícku, môže robiť cestečku a hlavne si nájde vždycky prácu, to je obrovská výhoda, však nie je vždycky človek si nájde prácu. Ako o sestru sa potrhajú, ešte vám dajú, len tam dajú vyšší plat tam, čiže ako to je perspektívne, ja nerozumiem, prečo to nechcú robiť, áno, lebo však kopuje náročných prác aj iných, povedzme, ale tu sa vytvoril taký obraz, akože proste je to úplne na nič zaplatené a tak proste sa tam nehrnú tí ľudia. Ako je to náročná práca, ale myslím, že perspektívna pre tie mladé dievčatá, aj chalanové, však chodia, aj chlapci to robia, tak neviem tiež, prečo je to takto. Čiže... Ale je to asi, pardon, to náročnosť, lebo ja som sa bavil s nejakými Angličanmi, že to nikto nechce ani u nás robiť, že to je náročné, že to ako, tak preto chodia zo zahraničia. No. Čiže nie je len hlavný problém to, že ich v Čechách, dajme tomu, zaplatia oveľa lepšie, alebo v inej krajine, ale aj to, že... Aj to, veď bolo to, viete čo, pár rokov dozadu tie platy boli fakt mizerné, ale úplne. Tak to išli tie baby, išli robiť túto do Rakúska, viem, že tam nejakých 2,5 dostali v Číze, to som si tak zisťoval, no už tak zase tie platy oni nemajú teraz takéto, to by som klamal, ale není to taký obrovský rozdiel a teraz je aj cieľom tej snahy znavýšenia tých platov, aby tie dievčatá zvonku došli sem. No, ale neviem, či to zaúčinkuje, koľko ich tam vonku robí, neviem, či niekto urobil nejakú, tak hovorí nám ďalšie baby, že áno, že oni prídu, no, ale viete, to môžu medzi, že dve to povedia, lebo nejde ani o tie peniaze, ale museli by, nemôžu tak makať proste, že každý druhý deň to tak nejde. Viete, tak keď mu dáte 5000 eur, tak nebude tam každý deň mať nočnú. Proste, lebo tak, ľudia majú tak. Svoje limity, o no. To ide. A keď si vyberajú teda možno, že radšej prácu inde, je tá starostlivosť od toho pacienta u vás v niečím, dajme tomu, špecifická, že tie sestry musia mať znalosti, ktoré nepotrebujú inde? Tak tá práca je vždy špecifická na tom konkrétnom oddelení. To by sme teraz nemohli porovnávať, že to alebo ono. Jasné, že u nás je problém to, že to sú pacienti kriticky chorí, ktorí majú milión vstupov, majú žily, kavale, zaintubovaní, čo treba ich odsávať. Tie dievčatá musia zvládnuť nejakú takú obsluhu aj ventilátor, respektíve oni to skladajú. Lekár zapína gombička, oni všetko porobia, nastavujú tieto veci. Čiže v tomto je to náročnejšie. Na druhej strane ich je, napríklad, ale zase na nejaké traumatológie, tak tam je jedna sestrička, viete, na 30 pacientov teraz preháňalo tak. Čiže tiež tá robota tiež zase iným smerom je náročná. To, viete, keď vám tam zvonia tie babičky celú noc a fúr nejaký problém, čiže, alebo na neurológii, tam sú nepohybliví tí pacienti. Čiže každá tá práca má svoje proste plus a minus a tá náročnosť je rôzna. Ja neviem,
je to, v určitom zmysle je to náročnejšie v tom, že musí vedieť tie prístroje nejakým spôsobom zvládnuť. Áno, áno. Pán primára, keď bude takýto stav pokračovať, kam to podľa vás smeruje? No smeruje to ako... Ja toto vidím denne, ja toto nechcem ľudí strašiť, ale my to riešime denne, že fakt už není kam dať pacienta, ako niekedy, že nie kvôli miestu, že ale dáte tam a není tam sestra, lebo respektíve je tam, ale ona už má troch a teraz je dáte navyše nejakého pacienta. Už je to mimo toho, aby ona to zvládala, tak by som povedal. To není, že ona nechce robiť, alebo no proste má štyroch, ktorých má mať ako podľa nejaké normatívy a zrazu tam dáte piatého. Lebo lôžko tam je, lôžko tam sú. My sme mali na tej iske sme určitý počet lôžok mali, ten sme museli zredukovať kvôli tomu, že sestry není sú už na to. To sa už nedalo pokryť. Vám môže takéto niečo, dajme tomu, ohroziť život toho pacienta, že nemáte ten personál? No to nie, to by zasa nemalo stať, ale keď to pôjde takto ďalej, sa môže stať, že tam nebude žiadna sestra, tak už potom to asi ohrozovať bude. Jasné. To preháňam teraz trošku, ale môže byť taká situácia, že už fakt tam budú dve sestry na 20 pacientov, to už nezvládnu. Vy by ste v ideálnom stave potrebovali u vás koľko sestier a koľko ich máte? Tak keď vám takto, keď nebudem presné čísla, ho jak viem, nechcem, čo to môže hovoriť, ale je tam zredukovaný na všetkých týchto troch anestéza, iska, áro, je skoro 100 sestier, normatíva je to jednu, tak je to tak... Jedna tretina tam asi není. No. Takže je to... Ale hovorím, nikdy neboli tie normatívy úplne zase, že na 100%, ale teraz je to už fakt, že to keď máte skoro jednu tretinu menej, to pocítite hlavne v tých nočných službách a tie dievčatá sú aj unavené, potom sa stupne, viete, tam sa potom aj nervozita stupne, tie medziľudské vzťahy sú nie také dobré, potom sa to narúša. No, lebo niektoré tí zdravotníci, tí lekári to nechápu a tlačia na tie sestry, to tam vidím denne, ako to... Proste, keď to povie takto ďalej, že to nie, ale kto to vyrieši, viete, my na to upozorňujeme roky na toto. A tí politici ako jedným uchom nudrujú, vždycky nejaký nový príde, a však on potom ide ďalej preč a tak prechodne tam je, akože sa tvári, že to ide riešiť. A však som sa bavil s jedným ministrom a to už pár rokov dozadu a furt slubo. A viete, to už asi 5 rokov, áno? A sluboval vtedy, že sa niečo zmení. A nič, žiaden krok sa neurobil v zmysle, že by sa niečo menilo. A upozorňujeme na to, že tie sestry sú není. A sme hovorili, že teda keď to nevedia riešiť, tak v zahraničí to ako riešia. Jednoduché riešenie donesú zvonku. Z iných krajín. A tu sa nejaká bariéra tvorí. Ja neviem, alebo neviem, kde je problém tu voči tomu. Lebo tu sa potom začne vytvárať, som to čítal niekde na internete, že sa začne vytvárať taká hysteria, že oni nám chcú brať miesto. Ako lajci to hovoria, nie sestry alebo kto. Hovorím, ale aké miesta, však to sú práve miesta, ktoré sú voľné a nemá ich to obsadiť. A je to pre vás, pre ľudí, pre Boha, aby sa mal kto o vás postarať, keď budete chorí. Ja keď to tam vidím, ja sa bojím, že ja tam prídem za pár rokov, alebo to môžete hoci kedy tam skončiť, alebo keď budete starí úplne a nebude sa vás kto o vás postarať. Ako. To už takto tam vyzerá. Teraz príchod ľudí z Ukrajiny vám pravdepodobne nepomohol. My sme to nejak nepocítili. Ako na oddelenie intenzívnej medicíny, alebo na áre neboli. A myslíte ako pacientov, tak? Myslím ako personál. Je personál, no zatiaľ tam nemáme nikoho. Lebo myslím, že neviem, či chodia takí, čo chcú robiť, alebo či je nejaká administratívna bariéra. Ja poviem pravdu, že neviem, ako tú sesterskú záležitosť, neviem, ako lekári tam robia. Myslím, že oni môžu robiť formou stáže, pokiaľ nemajú... No ale viete, oni chcú dojsť, potrebujú zarobiť, niekde bývať a teraz im nahádzate prekážky, že nemôžu, no tak povedať do Rakúska, alebo kam. No a druhá vec je, to je tiež pravda, že keď sem príde a už bude v Európskej únii a im sa umožní ísť niekam inde, tak si pôjde do Rakúska, do Nemecka. Viete, tam sa tiež o nich potrhajú, lebo ten nedostatok personálu je všade, samozrejme, tých sestier všade. Takže oni pôjdu potom ďalej, no. Dobre, a keď teda hovoríte, že peniaze teda nie sú riešenie alebo nemôžu zaplatiť tých ľudí natoľko, aby proste ťahali takým tempom, čo by potom pomohlo? Naozaj len teda akože naverbovať ľudí z iných krajín, znížiť tie teda nejaké požiadavky, myslím, na nejaké administratívne záležitosti, byrokratické, zjednodušiť to a nabrať ľudí zvonka? Tak to zase, aby to zle nevyznal peniaze, lebo to je tak... Oni, tie dievčatá, to vidím tam, oni sú vyčerpané, zničené. A teraz ešte, lebo
teraz začnú počúvať, furt jak tí politici to odsúvajú, viete, už im nasľubovali, oni tie baby si myslia, že teraz niekto, neviem, odkiaľ to došlo, proste, že 14. už budú mať tie platy, tak to ich totálne demotivuje. A to nie je len opäť, lebo to je o tom, že sú unavené a teraz možno by takú potrebovali trošku tak nakopnúť, že áno, že na vás myslíme aspoň, alebo dačo, nie, že potom, a zase nič, zase to ide dostratené, lebo ja viem, prečo to ide dostratené, lebo viete, oni ušetria každý mesiac, ak tie výplaty nedajú, tak ušetria milióny a takto to budú ťahať možno do volie, potom dojdu zase ďalšie a zase nič. Čiže toto je totálna demotivácia pre nich, čiže na jednej strane o tie peniaze až tak nejde, ale to, že oni to takto dostratené hádžu do autu, tak evidentne majú pocit, že na nich všetci kašľú. Tak to poviem škaredo, áno? Že jasné. Proste však čiže nejak to ide. Čiže ide o nejaký záujem a o dôstojnosť. Áno, absolútne. Lebo teraz oni tak čakali, sa hovorilo, viete, také správy. Ja som videl, že to není reálne, ale oni tie baby to už počuli, že niečo o platoch sa bude hovoriť a už čakal, že 14. júla a nič. No tak úplne náhnev, akože sklamanie, všetko jedno s druhým. Ale jasné, že to im už nevykompenzuje tie peniaze to, že proste, ale viete, aj nespí, aj dostane peniaze, tak to už je tak, akože tu máš ešte jedno, áno. Takže to není dobre. A to, keď sa vrátim k tým za zahraničia, áno, že to by pomohlo, lebo neviem, aké sú tam tie bariéry nastavené, ale to by určite, lebo takto, keď, áno, tak, takým smerom by to malo ísť, že my teraz nevyriešime tú situáciu, to treba teraz riešiť, lebo viete, keď zmeníme systém vzdelávania, alebo ho nejak upravíme, to sú to za 10 rokov a to dovtedy tu nebude ani na sestra, lebo oni nevychádzajú tie nové sestry. Ako vyjde ich zopara, sa to rozletí po celom Slovensku, alebo idú robiť do firiem, alebo oni môžu ísť do farmafiriem robiť, tam majú predsa tie podmienky lepšie, povedzme, ako možno aj platové, aj také, nemajú tie. A ďalšia vec, tá nová generácia, to som si všimol, že oni sú není tak, často sú není ochotní tie nočné služby tak ťahať. No. Nám to bolo, že ak nám dali, že nočnú si mal, ja neviem, nedelu 36 hodín som tam bol a som išiel v pondelok večer po obede doma, no som tam pomaly zaspal. Tak to už teraz ako, a teraz už nechcú mať tie nočné moc. Alebo keď majú deti, veď, a tým, že ich je málo, tak tých nočných je veľa. Keby už je veľa tých sestier, tak už aj tých nočných bude menej, tak už zvládnu nejakých pár nočných do tej, proste do toho mesiaca a aj si privyrobia. Tak to je také, že v kľude by si mohli robiť a si zarobí. Keď chce, tak si zarobí v tej nočnej službe. Niečo navyše. Jasne. Nehovorím, že to je nejaké super, ale má tam nejaký príplatok. Alebo sviatok, že zobere. No. A takto je to tak, že vlastne musia. A musia, to ťahajú to, no, potom prídu Vianoce, tak sú v robote, tam, takže ono je to stále takto dokola. Teraz hlavne to pociťujú, my to vidíme na nich, na tých dievčatách, ja to vidím. Teraz sa zle to proste súplne frustrované, lebo jedna časť ide na dovolenky, tá druhá to musí ťahať za nich, ale ako v dobrom to hovorí, len sú unavené potom. A ešte si vypočujú vlastne, že dostratená, že však niček, to za sebe budeme riešiť niekedy na jeseň potom. Ale rýchle riešenie je jedine také, že iné není, ako dotiahnuť zo zahraničia tie sestry, iné není teraz. Keď sú kolegovia z iných veľkých takýchto anesteziologických pracovisk na Slovensku, máte tie isté správy? Áno, veď my sme v kontakte, my sme jedna univerzita, nemocnica, čiže tam, či sa týka kliniky na Kramároch alebo v Ružinove, aj v štátnej nemocnici, tak tam my sme v kontakte, tam sú tiež na hrane, to viem, to ako tam Kramare tiež má veľké problémy, veď teraz sa aj presúvali nejak pacienti hen tam, keď tam je málo sestier, tak sa presunie tam, on sa takto šľak manažuje potom. Takže jasne, ten problém je, a to je všade na Slovensku. Ono zase možno, tak niekde na starom Slovensku možno tam není až taká fluktuácia, predsa, že tie dievčatá nepôjdu tak ďaleko. Tuto napríklad Bratislave, čo je, žena tu býva, chodí robiť do Rakúska. Do Rakúska. No. Mm-hmm. Tak žena ide do Rakúska, ešte dokonca môže bývať doma. Tam ide, povedzme, chodili od nás, chodili, babi, viem, že išli, čo dali výpoveď už dávnejšie, do nejakého hajmu takého, tam tí starší ľudia. Čiže tam tá práca taká skoro ošetrovateľská, to tiež také, viete, to boli vysoko špecializované sestry. Ako fakt, že topka sestry, ktoré tu sme vtedy išlo skoro oplaty. Vtedy tých sestier nebolo tak málo, to je tak 10 rokov. Nehovorím, že ich bolo dosť. A oni vyslovne kvôli peniazom tam išli. Lebo tu mali 500-600 eur, tam dostali zrazu 2,5. No, tak išli tam. A to si zoberte sestru, ktorú si tam vychovali, ktorá úplne top zdravotná sestra, ktorá sa stará o kritických pacientov, zrazu s prepačením tam prebaluje rakúskeho dôchodcu. Takže takto sme sa my ako dopracovali. No. Len nemajú toľko, idú tam, povedzme, na 2 dni sú tam, potom sú celý týždeň dom. Takto to chodí, ako a dostali slušnú výplatu. No potom niektoré sa dostali na isky, ako do Viedne priamo, čiže tam určite boli rádi, že takéto sestry dostali. Tak je to tak. Pán primár, ja vám ďakujem, že ste nám prišli o tom povedať. Ja si myslím, že treba o tom hovoriť čo najčastejšie, pretože je to akutný problém, ktorý nás bude sprevádzať a bude to zrejme len horšie.
No ale my to hovoríme, keby nás niekto počúval. To je problém, že to ide jedným uchom od druhým von a však nejak bude. A neviem, či tí politici potom sa idú niekam, si myslia, že ich ošetria niekde v New Yorku alebo kde, ale proste je to, proste mali by to počuť, hlavne mali by to riešiť. Lebo to, že nám prikyvujú stále, že áno, áno, je to tak, máte pravdu a potom akože, tak takto sa to nevyrieši určite. No. Takže, ďakujem vám veľmi pekne a dúfam, že nás počúvať budú. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne.